Zdravím vás opäť na svojom YouTube kanáli Chlapec z dediny. No, tak tu sú tieto tri husqvarny. 340, 40 husqvarna špeciál a 262. Všetky tri boli vyhodené, všetky tri som opravil. Tu je nový karburátor, tam je nový valec s piestom a tam je nový piest. Do hente musím zehnať lištu, tu som lištu mal ešte z Dolmarky a no, neviem, či to bude pasovadlo, keď ho napnem, tak nejde. Moc sa mu neste, aké by ho dusilo, nie že dusilo, aké by, že sa ste ho rozbehnúť, ale aké by, že dáte si brzdu. Tak toto robí, podľa mňa tam bude asi iný rozteč zubu, tak to ešte musím potom zistiť, aký tam je rozteč, toho kašľa zatiaľ na to. Ale kamarát videl moje videá, tak dal mi do opatery túto krásavicu. Husqvarnu 136. Že voľa ako to blbne, nesie to ísť do otáček a nedrží voľnobeh. No, keď vidím, jak je... Keď vidím, čo tam bolo. Bolo tam toto. Kebyže kamera vie prenášať pach, tak budete cítiť, že toto je starý benzín a krava. Keď vidím, že jak to tu nehal, v jakom stave, tak proste benzín nalatý a na pospas Boží. Tým pádom chlapci, alebo dievčatá, keď pílite. Vždycky po dopílení benzín ven naštartovať a benzín sa musí vyťahnuť ven. Nikdy to nesmie ostať. Benzín je dobrý cca plus minus autobus veľké 3 týždne. A benzín sa odparí, ale olej ostáva. To sú neodpariteľné zložky. A to vám zalepí membrany v karburátori a už je zle. No, tak skúsim sa nalať benzínu, vidím, čo to povie, keď to bude brblať, tak hodím karburátor do ultrazvuku. Ale akože je to krásavica toto. Toto je tiež veľká 90. ročník, mám taký pocit, plus minus autobus. Takže ideme si to dávať trošku do kopky. No, skúšal som to preštartovať mimo kameru, ale však počúvajte aj vy. Skúsime držiť cez sypič. Keby ho dusilo volačo. No. No, budem skúsiť dať karburátor do ultrazvuku a uvidíme, čo to povie. No, možno bude len chyba v tom, že budú trošku pripchaté veci. Ideme to rozebrať. No. Ideme si toto popovolovať. No. Tento filter mám taký pocit, že asi už slávu zažel. Zadrbané je statočne. Ideme si to dať dole karboš. A niečo mi hovorí, že takýto istý karburátor tu vode aj mám. Možno. Dobre, idem to rozebrať. No, toto je kamarádov karboš. Toto je karboš, ktorý mám doma. Čo som tiež našiel vyhodený. Pozrite sa, vajce. Čiže to ešte aj Valbro. Na jediný rozdiel, čo tu je, že tu má tento cicik. Čo absolútne netuším, čo to je, a tento to nemá. Ale v podstate to vyzerá byť totožné. Len tu sa to nastavuje, tu sa nastavujú trysky pomocou neviem čoho, akého špeciálneho kľúčiku, bo toto je vidieť. A tu sú ešte normálne našrobúvak. Dobre, idem to rozebrať, dám to ako dokopy a ukážeme si ten ultrazvuk. A keď budete takéto veci rozebírať, vrele odporúčam kúpiť túto golasedu v Šepach. Ja som si ho kúpil, ako nelutujem tak kúpiť. Sice to stalo okolo cca 115 eur. Ale tam je všetko, čo vy potrebujete. Ja sa od toho nemusím nikde pohnúť, tam je všetko. Keď chcete, kúknite si na túto golasadu recenziu, som robil na ňu recenziu na túto golasadu, ako hovorím, je tam všetko. Aj môj švager rozmýšľa, že si túto istú kúpi, lebo som ju pojíčal a hovorí to isté, že si ju zebere a nemusí sa nikde od toho pohnúť. Tam je všetko.
okrem klíšti a takých. To mám z Lidla. Dobre, ideme na, chci to rozhľať karbož a ideme na ultrazvuk. A ešte tento karbož, ktorý mám doma, musíme ísť prefúknúť, lebo sa mi tu nejako pavúk usadieš, a to je pavúčina. Aj tu. Chrapún jeden. Tak idem ho toto vyfúknúť preč, rozebrajem aj tento a ten načas do ultrazvuku. Takže idem si to rozebrať, ultrazvuk som si už nachystal a idem rozebrať jeden karburátor aj druhý. A pozrite sa na tento karbož, toto je pôvodný. Vidíte ten Sairite? Čo je tuto, to je dané také sitko. Čo ti rúbe? Aby tom tam akože je aj filter, ale vidíte, že vždy je cestovať, čo dokáže prejsť. Pokračujú ideálne v rozebíraní. No, karburátor máme v ultrazvuku a tu mám originál chémiu do ultrazvuku. To stačí len. Toto stačí bohate. Toto bohate stačí. To. No a teraz to upustíme. Ja som to vyfúkal, vyčistil a teraz uvidíte, aký gembe to tam vyletí. No a tu máte nastavovanie na tom ultrazvuku. Tu je, že dáme 280, 380, 480 je max. Tak si nastavím prs na on a pozrite, aký gembe spôjde. No, nahodil som sa ten karbruš, ktorý som tu mal doma, tak uvidím, či aspoň tento funguje. Keď bude fungovať, to bude dobre. Idem to skúsiť navrteť. Takže, sypič. A jedno. No, skúsim trošku pridať. Na, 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 na. 309 šrobúva. Aha. Skúsim trošku pridať na voľnobehu. Dobre, idem to skúsiť ako vytuniť. Skúšam to aj s tým druhým karburátorom, ale robiť to isté. To si nesie ísť do otáček. Teraz neviem, kde bude chyba. Buď bude obidva karburátory tú istú chybu budú mať, alebo môže byť aj posunuté zapaľovanie, ale to pochybujem. Neviem. Uvidíme. No. Karburátor bol pekne vyjúmený v ultrazvuku. A tieto trysky sa nastavujú tak, že jeden aj štvrť otočky. Čiže dotiahnu na max a jeden aj štvrť otočky povoliť. Potom sa to už len robí podľa zvuku motora. Idem to nahodiť. No, a ideme to vyskúšať teraz, čo to plní. Kde mám plyn? Plyn mám tu.
Cítíš. Keď niečo štartujete, tak sa napravo uistíte, či máte zapnutý štart. Voľa. Kokso, keď sa naučíte štelovať ten karburátor, tak vás to aj šlak trafí. Ale musel som to našteloval. Zlatne. Už držia voľno beh. Ale reťa sa pretáča, ale ona sa potom akéby ukludní a potom prestane sa pretáčať. Nevím. Ale už ide aj do otáče, ktorý aj do otáče nechcela ísť. Takže za mňa akože super. Oproti tomu, že to nenišlo vôbec, teraz sa aspoň už ide. Len sa tam musel dať druhú palivovú hadičku. Táto norma je celá odpadla. Komplet celá. Úplne to bolo odhnité. Tak som tam dal takú hadičku, že čo bolo, ja musím nechal ako lepšiu. Lebo som to tam ponadpájal bariak. Len aby to fungovalo. Tak idem to bol ako lepší. Zbastliť aj nemu krásne vyglancovať. Kokso, konečne som našteloval ten karburátor. Hodinu som sa s tým drbal. Teraz pekne kytím. Sranda to je naštelovať. No tam sú dve trysky a jeden šrob. A ten šrob vám otvára klapku. L-ko vám dáva zmes na voľnobehu a H-ko vám dáva zmes na plný výkon. Hodinu. Dobre, tak už je hotová. V podstate idem už len dať do lázni. Idem ho kúpať. No. Husqvarna 136. Úspešne som ju opravil. Musel sa na hodinovú palivovú hadičku. To bola normálne celá už odhnitá. Celá od nádržky a sem. Trošku som musel pozmeniť aj túto. Lebo on to bolo dohora, tak som to sa dal trošku do bočku, aby to nezavadzalo sitiču. Teraz všetko funguje, jak má. Idem to skompletizovať a dať to dokopy. Takže Husqvarna 136, nastavený karburátor, vyčistený v ultrazvuku. Koľko sa nastavoval, nemá skoro šlak trafilo. Ale teraz... Teraz má pekne voľnobeh, ktorý vôbec nedržal. A pekne funguje. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, čo sa týka môjho prvého servisu, tak dajte palec hore, zdieľajte a uvidíme sa pri nejakom ďalšom bastli. Čaute zatiaľ.